Už 19.7. odpálime na Drieňove tú najväčšiu akciu tohto leta. Kubala Fest. Môžete sa tešiť na súťažnom varení gulášu, kde môžete vyhrať tento Protech gulášový set od firmy protechshop.sk. Samozrejme vás čaká aj futbalový turnaj, kde môžete vyhrať Kubalov pohár. Celý deň budú k dispozícii skakacie rady pre deti aj dospelých, ale samozrejme bez topánok. A bude to aj kolo. Pre tých, ktorí máte radi guláš, tam bude celý deň k dispozícii foodtruck. Pre tých, ktorí máte dlhé vlasy, sa postarajú chlapci z Barberdom z Volen. Odbu sa celý deň bude starať DJ Stinky a o sprievodný program sa postará FS Home s Turpinským domom Spodňák. Večer odštartujeme vystúpení Small Gangsters a nakoniec to ukončíme na Dopanov Oldies Party. Celú akciu budem moderovať ja, ako sa máš? Takže všetky informácie máš, zapamätaj si 19.7. Drieňovo. Vidíme sa tam! Kubala Fest, najlepší festival v okolí. Kubala Fest, co sem přijde, tak to pochopí. Kubala Fest, moc nám dáme si